Maftúr 2009. Vyrážame všetci komplet do 16 miest Slovenska. Všetko to zvalcujeme. Ide Alinko, Milanko, Pavla aj Banán. Ja by som si dovolil také tie dôležité veci, že navštívime 16 miest na Slovensku. Lístky si môžete kúpiť v ticket portáli alebo v mieste konania toho predstavenia a že sa na vás veľmi tešíme. Pozor, a pripravte si orgány pre Bélu a najmä bránicu. A keď už nebudete vládať piť, hej, tak si trošku zalistujte na webe túto stránku www.zoznam.sk/Maftúr. Tam nás všetkých určite uvidíte. No, takže sa pripravte, lebo už štartujem svojho silného koňa. Sledujte to, sledujte, poď moja. Ideme za vami. Zožer ho, zožer ho.